Ahojte, ja vás znovu vítam pri dnešnej jogovej lekcii a s kým sme sa ešte nevideli minulý týždeň, tak moje meno je Simona a pracujem v EPI a mám na starosti nákup. Ale okrem toho, vo svojom voľnom čase sa venujem joge a taktiež vediem jogové lekcie. V rámci uvedenia našej jogovej kolekcie, sme si pre vás pripravili túto lekciu, ktorá je inšpirovaná hatha jogou. Spravíme si takéto ranné natiahnutie, pripravíme sa na celý deň, ktorý nás čaká pred sebou. A hatha yoga nás inšpirovala vlastne k vytvoreniu aj jedného z našich príveskov, kde vlastne H znamená slnko a Tha znamená mesiac, takže sme to spojili dokopy a môžete si ho potom pozrieť aj na našich stránkach. Tak a my už spolu pomaly začneme a tentokrát začneme v stoji, takže sa postavíme na začiatok podložky. A trošku necháme chodidlá na šírku bokov, takže úplne nespojíme naše chodidlá. Taktiež si môžeme ešte pripraviť na dnešnú lekciu bločky, pokiaľ máme k dispozícii, alebo kľudne iba nejaké knižky, ktoré nám potom pomôžu v niektorých pozíciách. Tak zrovnáme si chodidlá na šírku bokov, vytiahneme sa za temenom hlavy a skúsime si taktiež roztiahnuť naše prsty na nohách do takého vejárika. Úplne sa zakoreníme do podložky. A skúsime si zvedomiť naše oporné body. Zvedomíme si miesto pod našimi petami a taktiež miesto pod našim malíčkom a pod našim klobikom na palci. Skúsime sa vytiahnuť za temenom hlavy. Naše ramená stiahneme od uší čo najvyššie. Taktiež sa snažíme lopatky ťahať k sebe. A pánvu máme v neutrálnej polohe. Rebra sa snažíme trošku jemne zatiahnuť dozadu k sebe, ku chrbtici. A naše nohy sú aktívne. Chvíľku si skúsime uvedomiť svoj dých. Skúsime ho znovu začať vnímať. Skúsime si uvedomiť, či je ten náš dých studený alebo teplý. Skúsime precítiť, ako sa nám s každým nádychom otvára náš hrudník a ako s každým výdychom klesá. Skúsime každý náš nádych poslať čo najviac do nášho hrudníka a skúsime ho poslať aj do zadnej strany nášho chrbáta, takže otvoríme náš hrudník a taktiež pošleme ten dých medzi naše stavce, do našej chrbtice a krásne vytvoríme priestor v našom tele. Oči kľudne necháme zatvorené a skúsime vnímať túto pozíciu. Pozícia Tadasany, východzia pozícia pre všetky ostatné. V takejto pozícii sa snažíme zrovnať v každej asane. Musíme si uvedomiť, ako sa nám s každým nádychom dvíhajú naše kľúčne kosti do strán. Skúsime aj tam urobiť priestor. Skúsime naše ramena stiahnuť ešte trošku nižšie. Potom už iba otvoríme oči, vrátime sa naspäť do miestnosti a spojíme si chodidlá. Spojíme naše palce. A s ďalším nádychom sa vytiahneme vysoko za našimi spojenými dlaňami. A s výdychom hlboký predklon. Skúsime naše dlane uvoľniť na podložku. Pokiaľ to nejde, zoberieme si na pomoc bločky. A kľudne si ho oprieme o stranu, ktorá nám vyhovuje, ktorú potrebujeme, ako vysoko sa chceme dostať. Chvíľku si užijeme túto pozíciu. Ráno je ešte častokrát naše telo stúhnuté, takže nás to nepustí tak ďaleko ako zvyčajne. Ale skúsime sa uvoľniť. Kľudne, ak
cítime moc, že sa nám naťahujú naše hamstringy, kľudne pokrčíme naše kolena a uložíme naše brucho na kolena. Hlava je uvoľnená. A my sa sústredíme na svoj dých. Skúsime ho posielať do všetkých miest, ktoré cítime na našom tele, že ešte nie sú uvoľnené takto ráno. A s ďalším nádychom sa pozrieme pred seba, narovnáme náš chrbát, trošku kľudne vyšpulíme zadok, aby sme našli dĺžku v našej chrbtici. A potom odkročíme, uložíme naše dlane na podložku, ľavá, pravá noha dozadu a kľudne cez pokrčené kolena. Prejdeme na náš hrudník, oprieme našu bradu o podložku, znovu vyšpulíme náš zadok a potom sa odtlačíme do nízkej kobry. Uložíme naše chodidlá, naše nárty na podložku. Jemný hrudný záklon, pohľad smeruje dopredu. Hlboký nádych a s výdychom preklopíme naše špičky a odtlačíme sa, dosadneme na naše chodidlá. Potom prepneme naše nohy a prejdeme do psa tvárou dole. Prvý pes tvárou dole v tejto lekcii. Takže znovu si skúsime jemne poprešlapovať z jednej nohy na druhú. Kľudne môžeme skúsiť zakrúžiť našimi členkami do jednej a do druhej strany. Taktiež s druhou nohou. A znovu sa zrovnáme v pozícii. Naše prsty sú čo najviac od seba a aktívne sa odtlačame od našich dlaní za našimi sedacími kostiami vysoko do stropu. Naše ruky sú aktívne po celej dĺžke. Snažíme sa pupík trošku stiahnuť k sebe dovnútra, čo najviac k našej chrbtici. A sústredíme sa na svoj dých. Prejdeme medzi svoje dlane malými krôčkami. Jedna noha po druhej. A prejdeme znovu do hlbokého predklonu. Uložíme naše dlane na podložku alebo si znovu zoberieme na pomoc naše bločky. A uvoľníme sa. A potom už iba stavec po stavci vedieme svoje telo hore. Hlava ide posledná, ramena idú posledné. A s nádychom sa ešte natiahneme so svojimi rukami do stropu a s výdychom spojíme dlane pred hrudník. Na chvíľku sa znovu zastavíme a zvedomíme si znovu naše chodidlá, naše 3 oporné body. Prsty roztiahneme trošku do takého vejáriku. Stiahneme ramena od uší, lopatky k sebe. Znovu prejdeme si jednou sekvenciou pozdravov slnku. Takže s nádychom sa natiahneme so spojenými dlaňami vysoko do stropu a s výdychom znovu hlboký predklon. S nádychom rovný predklon, pozrieme sa pred seba, nájdeme dĺžku v našej chrbtici, vyšpulíme zadok a odkročíme pravá, ľavá noha dozadu. Pozícia dosky, uložíme naše kolena na podložku a znovu pošleme náš hrudník a našu bradu k podložke. S nádychom sa presunieme do nízkej kobry. A s výdychom prehúpneme naše špičky, otlačíme sa na naše chodidlá a znovu prepneme naše nohy do pozície psa tvárou dole. Tentokrát už nám možno ide lepšie dostúpiť na naše chodidlá, takže sa ich snažíme čo najviac uložiť do podložky celou plochou. Pety tlačíme do zeme. A skúsime trošku viac váhy preniesť aj na naše nohy, na naše chodidlá.
Ešte chvíľku vydržíme. Jeden nádych a jeden výdych. Potom znovu malými krôčkami prejdeme medzi svoje dlane. A s výdychom prejdeme do hlbokého predklonu. Chytíme sa za svoje lakte a s hlavou zakývame, ako keby sme chceli povedať áno. A potom nie. Znovu uložíme dlane naspäť do podložky. A s nádychom sa dvíhame znovu stavec po stavci, ramená, hlava idú posledné. A vytiahneme sa za našimi dlaňami a spojené dlane pred hrudník. Znovu zavrieme svoje oči a znovu si zvedomíme naše chodidlá. Skúsime znovu navnímať naše 3 oporné body. Zrovnať našu chrbticu, zrovnať naše lopatky. Prejdeme po zdravom slnku trošku dynamickejšie. Takže s nádychom znovu vystrieme ruky do stropu a s výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný predklon, vyšpulíme zadok. Odkročíme práva, ľavá noha. Uložíme kolena na podložku, taktiež hrudník a našu bradu. A prejdeme do pozície nízkej kobry. S ďalším nádychom sa otlačíme od našich dlaní, dosadneme na naše chodidlá. A prepneme nohy do psa tvárou dole. Naše chodidlá sú na šírku bokov a naše dlane sú taktiež na šírku ramien. Aktívne sa otláčame, vyťahujeme sa vysoko do stropu so sedacími kostiami. Ďalším nádychom si zvedomíme našu pravú nohu. Hlboko sa nadýchneme a s výdychom pošleme naše pravé chodidlo medzi naše dlane dopredu a zadné chodidlo uložíme celou plochou na podložku. S ďalším nádychom sa vytiahneme do pozície bojovníka 2. Naše ruky sú vodorovne zarovnané v jednej línii a náš pohľad smeruje za pravou rukou. Snažíme sa mať zrovnané koleno priamo nad členkom a odtlačame sa od nášho zadného chodidla. Celá noha zadná je aktívna. My stále zhlboka dýchame. Ramena sťahujeme jemne od uší. A cítime, ako sa naše telo zahrieva. Hlboký nádych a s výdychom uložíme naše práve predlaktie na naše koleno a natiahneme sa za našou ľavou rukou do stropu a pokiaľ nás to pustí, môžeme ju položiť až za naše uši, pozdĺž našich uší až za našu hlavu a pohľad smeruje do stropu. Nohy sú stále aktívne a odtlačíme sa od svojich chodidiel. A s ďalším výdychom prejdeme trošku nižšie. Kľudne si znovu zoberieme na pomoc bločík. A uložíme naše pravé, už mi to dneska nejde, našu pravú dlaň na podložku a ešte viac sa vytiahneme za našou ľavou rukou do stropu. Cítime, ako zaberá naše pravé stehno a otvárame hrudník smerom do stropu. Hlava je v predĺžení chrbtice a pohľad smeruje hore za našou dlaňou. Ešte jeden nádych a jeden výdych. S ďalším nádychom sa vrátime naspäť do pozície bojovníka 2. Uložíme našu ľavú dlaň na naše stehno a mierny hrudný záklon. Natiahneme sa za pravou rukou dozadu. S
ďalším výdychom uvoľníme naše dlane naspäť na podložku a otlačíme sa do pozície psa tvárou dole. Tentokrát si zvedomíme našu ľavú nohu a taktiež vykročíme medzi svoje dlane dopredu. A práve chodidlo uložíme celou plochou na podložku. S nádychom pozícia bojovníka 2. Naše pravé koleno je pokrčené. Snažíme sa ho dostať nad svoj členok. Aktívne sa odtlačame od zádneho chodidla, od malíkovej hrany a pohľad smeruje s našim ľavým prostredníčkom. Naše telo je už úplne zohriaté, náš dých ho zohrial. S ďalším výdychom uvoľníme naše predlaktie na naše koleno a potiahneme sa za našou pravou rukou ďaleko kľudne ponad naše uši, za hlavu. A pohľad smeruje hore. A s ďalším výdychom uvoľníme ľavú ruku do podložky. Znovu môžeme použiť bločík. Tlačame sa od našej ľavej dlani. Otvárame náš hrudník. Naša vystretá ruka je aktívna. Cítime, ako tentokrát maká naše ľavé stehno. S ďalším nádychom sa vrátime naspäť do bojovníka číslo 2. A potom uvoľníme naše telo do jemného hrudného záklonu, natiahneme sa za ľavou rukou dozadu. Ďalší nádych a s výdychom uvoľníme dlane naspäť na podložku. Odkročíme do pozície psa tvárou dole. Oprieme kolená o podložku a oddychneme si v pozícii dieťaťa. Uložíme naše čelo a naše dlane na podložku. Skúsime zrovnať náš dých, skúsime zrovnať dĺžku nádychu, dĺžku výdychu. A s každým výdychom ešte viac uvoľníme svoje telo. Ďalším nádychom sa vrátime na všetky 4, preklopíme naše špičky a otlačíme sa do pozície psa tvárou dole. Ešte raz prejdeme do pozície bojovníka 2, takže teraz začneme znovu pravou nohou. Takže ju pošleme medzi svoje dlane, zadné chodidlo uložíme na podložku, vytiahneme náš trup a prepneme našu pravú nohu. Zvedomíme si znovu naše oporné body. A natiahneme sa za našou pravou rukou a potom s výdychom ju uložíme na náš členok a natiahneme ľavú ruku do stropu. Pozícia trojholníka. Skúsime jemne podsediť pánvu, aby sme boli fakt v tom úklone. Pohľad smeruje za naším palcom. A s ďalším nádychom sa vrátime na stred. Znovu natiahneme naše ruky. A tentokrát si podoprieme našou ľavou rukou naše záda, naše spodné záda. A ešte spravíme jemný úklon, jemný záklon dozadu. A natiahneme sa za pravou rukou. Cítime, ako sa nám naťahuje pravá strana nášho brucha.
A s výdychom znovu uložíme dlane na podložku a odkročíme do pozície psa tvárou dole. Zrovnáme si naše chodidlá, zrovnáme si naše dlane. A s ďalším výdychom vkročíme ľavou nohou medzi svoje dlane. Zadné chodidlo oprieme do podložky a vytiahneme sa do pozície psa, do pozície bojovníka číslo 2. Znovu prepneme našu ľavú nohu, vytiahneme sa dopredu za našou ľavou rukou a potom ju uložíme na náš členok a pravá ruka smeruje do stropu. Pohľad smeruje za naším palcom. Naše nohy sú aktívne. Znovu sa sústredíme na svoje 3 oporné body. A otvárame hrudník hore do stropu. S ďalším nádychom sa vrátime na stred a podoprieme si našou pravou rukou znovu naše spodné záda a natiahneme sa dozadu, do záklonu. A ešte zostaneme na pár dýchov. Ďalším výdychom vrátime dlane na podložku, oprieme sa o špičku a odkročíme do posledného psa tvárou dole. Skúsime precítiť, ako teraz vnímame túto pozíciu, či je naše telo viac uvoľnené, či sa naše päty už teraz dostali do našej podložky. Skúsime znovu zatlačiť aktívne do svojich dlaní a preniesť viac váhy na svoje nohy, na tú zadnú časť tela. Kľudne si na chvíľku zavrieme oči a skúsime si v tejto pozícii oddychnúť. Skúsime vnímať iba svoj dých. Stále sa aktívne vyťahovať so svojimi sedacími kostiami. Poriadne vyrovnať ten chrbát a natiahnuť. A tentokrát preručkujeme našimi dlaňami k našim chodidlám. Nohy stále zostávajú na šírku bokov. My skúsime ešte posledný krát vyvesiť svoje telo, svoj hrudník. A znovu si uvedomiť, či sme trošku nižšie, či naše telo sa trošku zohrialo a povolilo. Keď ešte cítime, že nás to niekde ťahá, tak s ďalším výdychom pošleme svoj výdych do tohto miesta, aby ho úplne uvoľnil. S ďalším nádychom sa vyrolujeme znovu stavec postavci, kľudne pokrčíme trošku kolena a fakt pomalinky ešte si užijeme tento pohyb a vrátime sa znovu do stoja. Ešte posledný krát stážime svoje ruky, spojíme dlane a stiahneme ich pred hrudník. Sa vrátime k svojmu dýchu. Čo nijak nebudeme ovplyvňovať, iba ho necháme jemne ísť si svojim rytmom, svojou cestou. A ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešnú lekciu, že ste si znovu spravili čas pre seba a že ste sa naštartovali na ráno a
a prajem vám krásny deň. Namaste.